pozdravujeme vás pri ďalšej epizóde podcastu PAF. Dnes máme zaujímavého hostia, riaditeľa Národného ústavu srdcových chorôb, pána Msoliho Mondžiho. Dúfam, že som vyslovil to meno správne, lebo je také exotické. Pán riaditeľ, vitajte, ďakujem, že ste prijali pozvanie. Ďakujem. A možno začneme práve tým vašim menom, odkiaľ ste, odkiaľ pochádzate a kto vlastne Msoli Mondži je. Ďakujem pekne za toto milé pozvanie. Keď ste sa pýtali o to exotické meno, áno, je to tak. A pochádzam z Tunisu. Je to malá krajina na severe Afriky. Myslím si, že je dosť známa aj pre turistov, pre Slovákov ako turistickú destináciu. Mhm. No a kedy ste vlastne prišli teda na Slovensko, alebo prišli ste z Tuniska priamo na Slovensko? Kedy to bolo? Čo ste tu robili? Povedzte niečo bližšie o tejto. Priamo z Tunisu bolo to v auguste 1984 vo veku 19 rokov. Mm-hmm. Jeden rok som absolvoval v Košiciach na jazykovej škole pre zahraničných študentov a neviem zabudnúť samozrejme na čas toho prvého roka, kde sme neboli priamo v Košiciach, ale aj v Herlanoch. Známy gejzír, tak my sme mali podívanú každý deň. Zo začiatku sme sa aj zobudili v noci, aby sme videli gejzír a naša škola a ubytovne boli presne okolo toho gejzíru. Potom koncom školského roka, alebo v polovici, januári, februári 85, sme sa presťahovali do Košíc a tam sme dokončili ten rok školský. Následne v 86. roku som prišiel do Bratislavy na univerzitu. No a aké to bolo, keď ste prišli? Predpokladám, že ste po slovensky asi nevedeli. A prečo práve Slovensko? Prečo ste si nevybrali, čo ja viem, Českú republiku alebo niekde inde? Prečo práve Slovensko? Môžem povedať, že úplne náhoda, ktorú ale v živote to neoľutujem a je to, respektíve niekedy sa povie, že náhody nie sú len tak, takže ja som ten šťastný človek, ktorý tá náhoda naozaj pomohla v živote. Ja mám v rodine členov rodiny, ktorí sú v zahraničí, aj študovali, niektorí zostali pracovať, niektorí sa vrátili. A ja som od malička, keby som mal tú víziu, že ísť vyštudovať v zahraničí. Čiže vlastne vy ste išli do Československa, bola tam možnosť? Československa to bola tá forma výmeny, pokiaľ viem, ak mám tie správne informácie, z Československa chodili profesori na vysokých školách a potom aj nejaké výmenné kurzy, čo sa týka jazykových kurzov. Tam bola a je stále nejaká, volá sa to Burgiba School, taká jazyková škola a tam chodili aj zo Slovenska. Hovoríte perfektne po slovensky. Koľko vám to trvalo? Lebo slovenčina asi nie je ľahký jazyk. A ako dlho vám to trvalo, kým ste sa naučili takto perfektne rozprávať po slovensky? Najprv by som povedal, to by sa patrilo po toľkých rokoch, že? To je jedna vec. A asi tá francúzština veľmi, veľmi pomáhala, lebo keď viete po francúzsky, tak viete čítať texty po slovensku až na že, ale ostatné všetko je. A vďaka dobrým profesorom, čo sme mali ten intenzívny kurz na tej jazykovej škole v Herlanoch a v Košiciach, kde samozrejme najväčší intens, alebo tá dôležitosť bola na tú slovenčinu. Sme mali niekoľko hodín denne, ale mali sme aj potom, čo sa týka terminológiu, základy matematiky, fyziky, ale to sa týkalo. Ale myslím si, že tá francúzština veľmi, lebo také výrazy, ako sú tie matematické napríklad, tak funkcion, integrál, akože veľmi, veľmi sú podobné. Ale vďaka dobrým profesorom pozdravujem tu odtiaľto aj pani profesorku Sábovú z Košíc, ktorá ma učila. Pán riaditeľ, vy sa pre mňa už cítite viac Slovák ako turista možno? Či ako to vnímate vy? Ste tak pol na pol? Alebo? Nerobím rozdiely, ale tým, čím som
starší. Chodím na návštevy, samozrejme mám ešte rodinu, ktorá žije v Tunise, ale môžem sa priznať, že veľmi často aj sa ponáhľam naspäť. Domovej, akože poviete, že domovej. Naspäť na Slovensku. Z takého krásneho ostrova, tuším Džerba, nie? Sa volá, alebo ako sa volá? Áno, Džerba. Tam to je radosť byť, nie? Či? Ako to? Ja sa priznám, že keď som prišiel sem v 19 rokoch, tak nemal som tú možnosť napríklad poznať Tunis od A po Z. A môžem sa pochváliť, že na rozdiel od toho, že Slovensko, dovolím si povedať, že, že poznám ako lebo Džerba sa nachádza na juhu a väčšinou ľudia sa ťahajú smerom k hlavnému mestu. A ešte som sa chcel opýtať ešte na tie študentské časy. Vy ste študovali teda akú školu? Akú vysokú školu ste študovali? Ja mám elektrotechnickú školu so zameraním na lekárskú elektroniku. Takže je to taký v tom čase. Dneska bohužiaľ poviem, že už není taký odbor, ale vtedy bol na niekoľko rokov otvorený na tej škole a to bol mix. Gro sme mali hodiny a učení na elektrotechnickej fakulte, ale mali sme aj nejaké predmety na lekárskej fakulte, ako sú základy anatómie, fyziológie. A to si myslím, že v praxi to bola veľmi užitočná vec. Čiže už asi taká škola nie je, predpokladám? Nie, také zameranie, také niečo je v Žiline, ale myslím si, že nie je to zamerané na tú elektroniku ako také, ale ak mám správne informácie, že skôr na dizajn. Ako to, že ste teda po skončení štúdia, veľa ľudí odchádza do svojej rodnej krajiny alebo chce sa vrátiť. U vás to bolo ako? Zalúbili ste sa, našli ste si krásnu Slovenku a preto ostali, alebo sú to iné dôvody? Je to kombinácia. Aj toto je, ale opäť sa vrátim k tej náhode, že ako som sa dostal sem, tak moje domovské pracovisko, môžem sa pochváliť tým, že ešte z školských čias sa mi podarilo sa dostať na dnešný ústav ako Národný ústav, vtedy sa to volalo Ústav kardiovaskulárnych chorôb na Partizanskej ulici. Ja som sa dostal tam ako študent, ako na prax. Semestrálnu prácu, diplomovú prácu som robil na tomto ústave, na UKVH a stretol som sa s mnohými vtedy dobrými ľuďmi, ktorí naozaj mi pomáhali veľmi. A áno, ja som nielen do svojej terajšej manželky, ale aj do tej práce som sa zalúbil a do dnešného dňa si udržiavame kontakty aj s tými pracovníkmi z tých čias. Čo sa týka žien, tak tu Fero vždy má viac otázok, čiže ja mu to prenechávam teraz, nech sa páči, môže sa pýtať. Čiže máte Slovenku manželku? Áno, mám zo stredoslovenského kraja, z Banskej Bystrice. A sme doma. To už sa potom ťažko odchádza naspäť do Tunisu. Tak to áno. A čiže vy ste v podstate celý život pracovali na tom istom pracovisku. Som prešiel všetkými pozíciami, áno, od píky. Ale tak tým pádom vy poznáte ten ústav už teraz síce v novej budove, predtým ste boli v inej budove, najlepšie zo všetkého, lebo človek si prešiel všetkým. Obrazne povedané, môžem povedať, že poznal každú tehlu v tomto. Aj tým, že ste asi boli pri tom, ak sa stával. Áno, bol som aj keď sa stával náš ústav a bol som pri tom samozrejme posledných 5-6 rokov, keď sme stávali tie dva nové pavilóny, detské kardiocentrum aj diagnostické centrum. Vy ste veľmi taký zaujímavý úkaz na slovenskej zdravotníckej scéne, pretože ste možno asi najdlhšie slúžiacim riaditeľom, alebo už vás niekto prekonal. Koľko ste už riaditeľom Národného ústavu srdcových chorôb? Riaditeľom som, keď sa nemýlim, od roku 2003. Od roku 2003, to je neuveriteľné. No. Hej. Čiže vy ste už poznali koľko ministrov zdravotníctva? To už sa nedá počítať, že? Keby sme rátali priemer na každý rok, tak 24 by ste mali. A čo je ten úspech? Čo je za tým, že vlastne dokážete v
prakticky byť takto dlho slúžiacim riaditeľom, lebo stále hovoríme, a ja si myslím, že je to pravda, že tá fluktuácia aj riaditeľov je niečo zlé, že proste niekto príde, niečo začne, ani nestihne nejaké projekty dokončiť, ani ho neviete podľa čoho súdiť, príde nový minister a s ním sa automaticky menia riaditeľia. Čomu vy vlastne, alebo čo si vy myslíte, že prečo vy ste takto dlho slúžiacim riaditeľom? Čo vám akože gratulujem, ale čo je dôvod? Opravdu povedané, ja to neriešim. Ja sa snažím robiť svoju robotu ako najlepšie viem. Mňa tá robota baví, zaujíma veľmi a samozrejme nie je to úspech jedného človeka. Bez dobrého kolektívu okolo seba nespravíte nič. Súhlasím s tou kontinuitou, lebo dávam taký typický príklad, keď sme v roku 2009 rozhodnutím vlády detské kardiocentrum sa spojili s Veľkým Nuschom, tak už vtedy sme začali riešiť napríklad, že aby mali svoju budovu a realizáciu sme začali realizovať až v roku 2017 sme začali. Takže a celý ten čas trvala tá príprava, projektová dokumentácia, všetko, výstavba išla rýchlejšie potom, do 3 rokov sme to vybudovali, ale tá príprava, takže tá kontinuita a spolupráca, ešte raz dôrazňujem, nie je to úspech alebo robota jedného človeka, je to kolektív. No, ja si pamätám a mal som tu česť vtedy v to krátke pôsobenie, čo som bol na ministerstve, tak som tuším bol pri vás, keď sa otváral detský národný ústav detských chorôb, ale teda detské kardiocentrum. Krásne priestory, naozaj veľmi, veľmi pekne to tam vyzerá. Celkovo Národný ústav srdcových chorôb ako štátna nemocnica je taký úspešný projekt, nie? Čo si myslíte vy ako celkovo? Má svoje meno, má svoju kvalitu, robia sa tam špičkové výkony, robia sa tam transplantácie srdca, čiže asi by sme mali byť právom na takéto zariadenie, hoci je štátne, čo všetci hovoria, že teda štátne nemocnice sú také onaké, právom hrdí, nie? Alebo ako to vidíte vy? Určite, s týmto súhlasím. Samozrejme sme hrdí na to, že máme takýto ústav. Samozrejme, všetko má svoje muchy, jak sa povie, vízie, ale keď máte nejakú dlhodobú víziu a chcete sa zlepšiť, nejde to všetko, samozrejme, závisí to od mnohých faktorov, ale keď sa ten tím sa snaží minimálne držať spolu a mať tú víziu, tak postupnými krokmi vieme sa dostať. Dneska, keď ste spomenuli to DKC, naozaj osobne ja, ale aj iní a predpokladám a myslím si, že máme byť hrdí ako celý národ, že máme takéto centrum nielen po tej technickej stránke a že je to nová budova. Myslím si, že nie že štandardná, dovolím si povedať naozaj s radosťou, že nadštandardné priestory, ale aj bez budova je niečo, technika je takisto, ale dneska najväčší kapitál sú pracovníci, ľudia, lekári, sestry a myslím si, že absolútne nemáme sa za čo hanbiť, čo sa týka úrovne. Aj medzinárodnej spolupráce. Akože ja vaše pracovisko poznám z praxe, som tam viackrát dovezol pacientov aj na transplantáciu vrtuľníkov a tak ďalej, že vždycky ma to fascinovalo, že vy ste jedno z mála pracovísk, kde sa transplantujú srdcia, že je to obrovská vec, že dovezete pacienta a že on čaká na transplantáciu a že sa proste dvaja pacienti, jeden sa vezie z jednej strany, potom príde buď darca alebo tak, že sa to proste stretne a že to všetko tam skombinovať, že robíte proste zázrak, hej, že vydáte srdce niekomu, kto bude ďalej žiť, že proste, ako vy ste to už asi museli vidieť viackrát, že boli ste už pri tých operáciách a všetko, že stále to podľa vás musí byť fascinujúca vec, keď to vidíte. Či? Aj dneska, neviem, či to dúfam, že neprezradzam nič, čo sa týka GDPR a tak ďalej, ale v týchto momentoch očakávame a dokonca
darca je z Prahy. A každú chvíľku a už začala príprava ďalšej transplantácie. Tak ja si myslím, že je to vrchol tej kardiovaskulárnej medicíny. A koľko tých transplantácií srdca robíme na Slovensku alebo vo vašom ústave? Robíme v priemere 20-25. Paradoxne počas covidových rokov je to jeden z mála programov, kde sme robili ďaleko viacej a dokonca vtedy viac srdc sme dostali z Českej republiky v tom čase. To je taká epizóda. Samozrejme sú tie tzv. Krátkodobé a dlhodobé podporné systémy LVADy. Áno. LVADy, ktoré dneska už neslúžia len a len ako bridge to transplant, ale dneska už je to aj destination therapy. Takže aj toto robíme. A tam samozrejme každým rokom nám rastie počet čakateľov. Stále je ten problém, že darcovský program, tak ale to sa nahrádza tým potom, že viacej sa implantujú tieto LVADy dlhodobé podpory. Vysledujete aj potom tých ľudí, ktorí dostanú transplantované srdce, ako dlho prežívajú, že aká je doba prežitia? Výlučné v našej starostlivosti, na to máme to špecializované, keď sa nemýlim, určite je to jediné pracovisko na Slovensku, oddelenie zlyhávania a transplantácie srdca, kde každým rokom sú sledované aj tie dlhodobé podporné systémy a plus transplantácie, transplantovaní najdlhšie žijúci pacienti. pacient, ktorý má od vás transplantované srdce, má koľko rokov? Koľko rokov je to od Nechcem teraz fakt strieľať len takto, ale určite máme minimálne, ja poznám dokonca konkrétnu jednu osobu, ktorá určite to musí byť aj 20 rokov. 20 rokov. Ja mám spolužiaka, už teraz vlastne nežije, ale on v 19 rokoch ste mu transplantovali srdce tu na Bratislave a vlastne prežil 15 rokov, ale dostal druhú šancu, narodil sa mu syn, čiže prežil aj to pekné obdobie všetko, ale akože vy ste mu dali šancu, ktorú by už nemal, hej, že poviem na vašom ústave, a prežil 15 rokov, hej, že to je osobná skúsenosť, ktorú mám, ale ja som mal taký zásah raz, sme leteli do Košíc po pacienta s umelým srdcom, ktorý potom išiel k vám na transplantáciu. A to ti poviem pravdu, že som ešte tak vykuchaný vrtuľník nevidel, lebo sme proste všetko museli vyházať kvôli váhe. A my sme prišli do Košic po pacienta, kde mal 20 perfúzorov. Ja som išiel s lekárom iba s vašim po neho. Sme to všetko naukladali. Pacienta, proste vieš predstaviť tú pumpu do srdca umelé, išlo vonku, všetko to bolo vidieť. Natankovali sme vrtuľník v Košiciach, že by sme to urobili, lebo sme mali baterky len na hodinu 10 z Košic. Nemali sme kde dobíjať. Natankovali sme vrtuľník, keď sme sa dvíhali v Košiciach, takto sme šli hore a došli sme tak do úschu. Akože chýbalo nám 10 minút. Naši tam potom prišli, ale že ja som taký spotený a doktorov ani neboli, lebo vieš, že by sme tam nemali potom čo robiť, keby došli baterky, vieš, lebo to srdce fungovalo, ale že proste neuveriteľné veci vy robíte, akože v tom úschu, že proste neuveriteľné, že tak nuschu, tak nie v úschu, ale nuschu, že neuveriteľné veci robíte. Že to je pre mňa to vždycky bolo taký, že zážitok, že tí ľudia, aj keď som chodil s nimi po srdcia, veď s pánom profesorom Gašparovičom a s nimi sme chodili ako transplantovaní, že ideš s tým tímom a že víš, ak sa rozprávajú, že proste to srdiečko berú a všetko, že proste to ja hovorím, že oni dávajú šancu. Vyžaduje si naozaj organizačné a toto musím spomenúť na tie prvé. Otec toho programu je pán profesor Fabián transplantačného, ktorý si ho pamätám, keď som bol ja maličký človečík tam v tej robote a on bol aj riaditeľom, aj primárom toho oddelenia, že minimálne 2-3 roky trvala príprava takého. A on mal tú zásadu, že treba nerealizovať jednorázové výkony, ale programy. A ten program funguje do dnešného dňa, samozrejme pod vedením dneska pani profesorky Gonsalvešovej. Ale nemôžem zabudnúť na tie jeho vyhlásenia, že nie je umením urobiť jednorázovo, zavolať niekoho zo zahraničia, urobiť jeden zákrok, ale systém. Systém, celá tá starostlivosť, celá tá logistika. Áno.
Naše chirurgovia vtedy chodili cvičné do Brna. Ako naša doprava, ako má fungovať, normálne cvičenia boli, ako rýchlo vedia sa dostať majákom. Je to zaujímavé a ja možno ešte otvorím aj jednu tému, to som vám chcel aj takto verejne poďakovať, že my sme sa stretli v krátkej dobe, keď bol COVID, počas covidu. A veľmi dobre si spomínam, my sme potrebovali rozšíriť tie lôžka intenzívnej starostlivosti, pretože tu bol akutný nedostatok. No a my sme už boli takí bezradní, pretože naozaj to hľadanie nejakých nových kapacít bolo obrovsky náročné a všetky aj nemocnice hovorili, že my ideme už na doraz a nikde sa to nejako nedalo. No ja už som taký nešťastný bol a vtedy sa NUSCH akože naozaj povedal, že ale my si vieme predstaviť, my vám vieme pomôcť rozšíriť tú kapacitu na určité množstvo posteli a vtedy som bol naozaj nesmierne vďačný, že u vás som našiel niečo, že nie ako sa niečo nedá, že mohli ste povedať tiež, že no my nie, my sme dokonca špecializovaný ústav, nebudeme si tu nás znečisťovať pacientami s covidovým ochorením. Ale vy ste išli na to úplne inou logikou, ktorú človek až tak často na Slovensku nemá, že nie, že ako sa to nedá, ale ako sa to dá. A ste v tom čase aj s pani doktorkou Olejárovou urobili obrovské kusisko roboty a ja som bol naozaj šťastný, že sme mohli rozšíriť, už si to presne nepamätám, či to bolo 7 alebo 11 postelí. Viac. Ja vám poviem, lebo ja si to pamätám presne. Ja to poviem tak, jak to je to na vás potom, že či to strihnete alebo nie. Nie, však toto je pravda. Mali sme rokovanie, kde bola tá požiadavka a to bolo aj v čase, keď prišli páni doktori a kolektív z Rumunska. Áno. A v ten deň bolo treba niečo zorganizovať. Tak samozrejme, áno, môžem sa priznať po dlhom čase, že my sme, akože áno, sme špecializovaný ústav, kde teraz to dá nemiešať to s našimi pacientmi a tak. Po 2 hodinách to akože nenašli sme nejaké to riešenie a teraz naozaj pán štátny tajomník zabudol, že má vodiča pred ústav a išiel pešo na ZSR tým, že sa nedosiahlo ja som bol hrozne nešťastný. My sme pokračovali interne, že predsa ako a ja som myslím, že vás navštívil potom okolo 8 večer, alebo kedy, áno, a že toto by sme mohli predsa. A to bolo oddelenie, ktoré nebolo v tom čase využité. To bolo práve to oddelenie zlyhávania a transplantácie srdca, kde bolo presťahované do nových priestorov. Ale áno, a vďaka nielen pani primárke Olejárovej, ale aj celého technického tímu za 24 hodín my sme z toho oddelenia urobili intenzívne oddelenie v počte minimálne tých 9-10 lôžok. To bolo naozaj neskutočné a za to vám chcem úprimne poďakovať aj celému týmu, lebo to bola naozaj že nadľudská práca a naozaj v čase, kedy už sme museli transportovať ľudí aj do zahraničia, že chodili tu zahraničné týmy, tak vy ste boli naozaj príkladom toho, že sa to dalo. A bolo to tiež náročné, lebo vy ste museli ešte dokonca aj tých rumunských kolegov, ktorí tu prišli zintegrovať do vašich tímov. Takže bolo to naozaj že veľa kusisko roboty, ale podarila sa tá práca. Podľa mňa aj vďaka tomu sa podarilo zachrániť viacero životov. Ale ja si myslím, že pomohlo aj to, Peťo, že ty si šiel peši. A pán Rajto si povedal, že on je taký smutný, že on zabudol vodiča. Ale bol som hrozný. Ja už ani neviem, že som bol nahnevaný, zničený, všetko dokopy, lebo to bolo naozaj vypätá situácia, hrozná. No takže áno, toto bola taká skúsenosť. Ale toto je princíp. To je ten princíp naozaj, akože je to aj moja životná filozofia. A hľadať cestu, ako sa to dá a nie ako sa to nedá. A snažíme sa v tom kolektíve, v NUSCHu. Nie je to vždy všetko ľahké, samozrejme. Aj keď ste spomenuli tie výkony, transplantácia a iné. Samozrejme, nič nie je jednoduché, ale keď si postavíte ten cieľ a poviete, že poďme, tak je to len otázka času, že či idete rýchlejším tempom, alebo máte nejaké prekážky. A áno, filozofia, alebo motto celého je hľadať cesty, ako sa to dá a nie ako sa to nedá.
Povedz. Akože, to by sa dalo dlho s vami rozprávať, lebo vy ste pozitívny človek a to je také dobre, že po dlhé dobe aj my počúvame, lebo keď sa rozprávame možno s niektorými vašimi kolegami, tak veľmi veľa ľudí je z toho všetkého znechutenia, ako to funguje, že pritom si myslím, že je to presne o tom, že keď by sme všetci sa snažili tú spoluprácu nadviazať, to je jedno teraz, či aj v politike, teraz s poslancami z jednej alebo druhej strany, lebo všetkým nám má ísť o to spoločný záujem, lebo ja si myslím, že to je cieľom toho všetkého, je, že by sa viac riešení prineslo na konci dňa pre tých ľudí, pre ktorých to robíme. Určite. Lebo všetci to robíme pre tých pacientov, ktorí sú na konci dňa, že mi sa to páčilo, že aj ten príbeh, lebo je to pekné, že to tak dopadlo dobre, vieš. Že koľkým ľuďom sa takto mohli pomôcť, lebo to si možno nevedomujete, že koľký ľudí sa zachránili. Vďaka vášmu rozhodnutiu a vášmu týmu. A oni sa o tom nikde nehovorilo. To je možno príklad, čo to verejne teraz povedalo. Ja sa snažím tieto veci brať tak, je to naša práca, je to naše pre lekára, je to poslanie a pre nás častí manažérov, tak sme od toho, aby sme pomohli tomu, aby sa to realizovalo úspešne. Tak, jak ste vy hovorili, v tomto nie je žiadna ani politika, ani nič. Je to, aký záujem je čo najviac pomôcť. No a takto ešte na záver vlastne výhľadovo, že ako vidíte vy ako riaditeľ NUSCHu budúcnosť Národného ústavu srdcových chorôb, možno aj v kontexte možno nejakej konkurencie. Vieme, že na území Bratislavy je konkurenčné CINRE, ktoré robí tiež nejaké výkony, ktoré ste robili aj vy, ako to sú vaši kolegovia, ktorí od vás odišli. Ako vnímate vy vlastne budúcnosť NUSCHu a či konkurencia napríklad v tomto segmente je pozitívna, negatívna, ako to vidíte? Budem otvorený a poviem, že na jednej strane áno, konkurencia je vítaná, samozrejme nás vie posunúť, nemáme ten monopol, ja môžem rozprávať, akože nie, že ako sme sa chovali, ale aké postavenie sme mali v minulosti, aké to máme dneska, takže áno, konkurencia môže byť, ale poviem to jedným slovom a nech si každý, ale aby to bolo férové. To je celé. A tá férovosť nie je vždy dodržaná. To by bola asi dlhá diskusia, možno urobíme ešte na budúce, čo sa týka efektivity nemocníc a ako je rozdeľované financovanie nemocníc. Ja len toľko poviem, predsa si nedopustím, ale súhlasím s tým, že je to samostatná téma, či je to financovanie, efektivita, tak. Ale nemôžem si odpustiť teraz, že niekedy začneme teraz si mýliť pojmy a dojmy a že rešpektovaním zákonných noriem, čo musíme rešpektovať, či sú dobré, zlé, alebo treba ich opraviť. Toto rešpektovanie, týmto myslím, že normatívov a tak, sa niekedy vysvetľuje aj ako neefektivita. Nie, poďme rozoberať najprv, že tie normatívy, príklad, či sú OK, či sú, náš normatív je z roku 2008, čo je platné. Tak poďme najprv ho zanalýzovať, povedať, či je to dobre, opraviť, ja si myslím, že si to zaslúži a potom môžeme rozprávať o tej efektivite. Dobre, pán riaditeľ, tak ďakujem veľmi pekne za dnešnú diskusiu, bola veľmi príjemná, veľmi milá. Ja vám prajem, aby sa Národnému ústavu srdcových chorôb darilo naďalej a vy ste boli úspešným manažérom ako doteraz a snáď sa vidíme pri ďalšom niektorom z budúcich podcastov. A v mene našich určite nielen svojom, ale aj svojich kolegov, aj našich pacientov ďakujem. A ja teším sa na ďalšiu diskusiu. Ďakujem pekne. Ja ďakujem tiež a prajem vám čo najviac zachránených ľudských životov, lebo to je vaše hlavné poslanie a nech vás tá pozitívna energia, ktorá z vás vyžaruje, neobchádza aj v týchto, tak by som povedal, niekedy smutných časoch, lebo keď budete pozitívni vy, celý váš kolektív bude takisto pozitívne naladený a potom budú samozrejme aj pozitívni pacienti, lebo na nich vidíme ten taký smutok celej spoločnosti. Ďakujem veľmi pekne a tešíme sa na ďalšiu časť podcastu PAF.